Ježiš, a pozri, tu sú tie páreky. Hop, pardon. Alebo ne, on by mohol vyletieť. Filipko, počkaj ma. No my poďme výsť. Ideme. Mama. No ten modrý ten kobaltový je najkrajší. No tak tie modré sú úžasné. Som ani nevedela, že krásne. Tie bláha. Tak aby som tu bola aj 5 hodín, no poď, lebo už nás čakajú. Počkaj. Pozri sa, Filipko. Ich habe schon gesagt.